Ahojte ľudia. Dneska si zahráme Brookhaven ako normálny deň. Takže splníme si auto, ale neviem jaké. Zas toto. A ideme si teraz nejaký dom nájsť. Bude trebárs tuto hore. Takže vystúpime. A jaký si dáme dom? Tento. Alebo aké sa vymešťa lobby. Alebo tento. To bude tento. Dáme si sem auto, zamkneme si ho a máme tu domček. Zamkneme a v tomto domčeku máme tieto hry, výrivku. To není modrá, ja chcem modrú. Tak dám zelenú. OK, ja to radšej zavriem. Potom tu máme ďalší automat, tu je ďalší. Potom tu sú ďalšie dve a tuto dole máme knižnicu. Kde tajný secret. Niekde takto na to. Jak sa do toho tajného sekretu ide. Napíšte mi to do komentárov, ale viem, že je tu secret. A hore ešte som zabudla, že to je telka. Prekladáme si také survival. Co je ešte kuchyňa. Tu v chladničke máme mlieko, nejakú čokoládu, Coca-Colu, pizzu, pitie ďalšiu čokoládu, wafle a zmrzliny. A dole sa to otvoriť nedá, potom tu je mikrovlnka, tu je to trúba, tu máme sprchy, pozrite, jak sa budem no, tu sprcha není, hore je sprcha, či, počkaj, tu sa pere. To je nejak zapúť. Nejde. Škoda. Teraz ideme hore. Sú dve dvojposchodové postele. Ja budem spať tu dole, lebo je modrá. Takže potom tuto je ďalšia kúpeľňa a není tu sprcha zasa. Tak si aspoň umyjem ruky. Pozrite, jak sa to umýva.
Dobre. Teraz tu máme ďalšie dve poschodové postele. Tu máme počítač. To je tmavá obrazovka, mne to ukazuje. Dáme si tento shopping. Okay. To je asi všetko. Takže chcem vám ešte ukázať, že ak sa budem sprchovať, že to si uvidíme a za chvíľku ja to idem pripraviť a môžeme ísť. Takže ľudia, ja sa takto sprchujem, že to není krásne. Teda, že to je krásne. Ešte v mikine sa sprchujem. Ok, mohli by sme prestať. A ešte vám chcem ukázať, že ja som na záchode. Takže to tiež. Takže toto som ja na záchode. Už sa nám zotmieva. Takže ja budem asi, mali by sme si nájsť nejakú prácu a mňa napadlo, že by sme boli policajti. Môžeme byť policajti. Takže ja sa idem vyspať a uvidíme. Dobrú noc. Dobré ráno. Doklope. Počkaj. Zuby. Tak. Doklope. Ideme sa obliecť. Tak ja by som bol taký policajt. Mám policajt. Ešte nejaký oblek by som si potreboval zohnať. Treba takýto, alebo takýto. Takýto je dobrý. OK. Takže môžeme ísť do práce. Jakú by ste dali farbu môjmu domu? Kam? Tak je treba. Že my ideme, počkaj, my potrebujeme vlastne aj iné auto.
Ojoj. Keby sme si vybrali toto veľké, alebo také menšie. Alebo takéto. Som si vybral to väčšie. Už je tu. Môžeme ísť. Ešte si ho trošku vytuningujeme. Takéto sú pekné, takéto zelené. Teraz tlmiče, no takéto. Jaké fáru, ty vole. Ideme do policajnej stanice. Chcem si to zaparkovať. Takéto auto ešte nikdy policajti nemali. Tak. Môžeme ísť sem. Môžeme toto nespracovať. Takže sme tam na nejakej kalkulačke a niečo tam robíme. Ja sa vám ozvem, keď nám niekto zavolá. Ľudia, zatiaľ mi nikto nevolal, ja tu behám všade po meste. Kebyže tu niečo je, ale nie je tu nikto, tak asi video už na konci, že čau.